Zdravím všetkých, tu je Vlado Portos, máme tu ďalšie fantastické pokračovanie z hry Overwatch. Tentokrát tu máme aj bratianca Juraja. Zdravím všetkých, ahojte. Dúfam, že ho bolo počuť, lebo nemáme to testované. Keby nebolo, tak vás zdravím všetkých. Máme defense, tak idem automaticky symetru. Potom dáme nejakú takú dvojicu, čo sa bude doplňovať. Ty už máš to, fú, level 36, pekne. Ale už som videl aj na Twitchi, na streame, už som videl aj hviezdičky. Keď máš hviezdičku, znamená, že máš stovku, tuším, a potom sa pridáva k tomu. Mm-hmm. Že máš hviezdičku napríklad a potom máš ešte 36, tak to som videl, tak to som nevedel, že... Jak dlho by som musel tak hrať, aby som mal už taký vysoký level. Pekne, než som pozeral, tak to levelovanie je do nekonečna. Tak to je paráda. Není to limitované. No, tak, pozeral som také, že to je dosť kontroverzia ohľadne tých otvárania lootboxov a tak, že on sa to po 20. leveli, tuším, tak vyrovná. Áno. Že sa to vyrovná, že už nebudeš tak rýchlo zbierať a tieto XPčka. Áno, áno, že už to bude moc... experience. Bude to troška tak dlhšie trvať, kým dojdeš do ďalšieho levelu a potom to bude fúť rovnako. Hej. No tak jasné, aby ľudia kupovali lootboxy. Hej, tak nejak akože to chcú zmonetizovať. Hej. A ináč, aký máš názor na nejaké, že kombo dvojice alebo tak? Kombo? Ktorých dvoch? Strašne veľa ich tam je. Zyra je veľmi dobrá. S tou Pharah. Čo je všetci sú opice, hen? No, došli sem a neviem. Pome, daj ho dole, dobre, zabil som ho. Ty si tu, aha, dobre. Ja som si tu dal laser a keď sem behnú, tak tu proste zošotujem. Je tam snajpera. Snajper je za rohom. Dobre, už mám teleporter. Idem ho dať sem za dvere. Tak. Dobre, keby ste umreli, tak sa môžete teleportovať. Idem pozerať, kto ešte nemá shield odo mňa. A väčšinou majú, dobre. Ja tam posielam tie gule, to prejde cez ten ich sprostý štít. No, to je super. A už po mne palí raketami. Ničí mi tu... Veže. Sniper je mŕtvy. Opica tam prebehla. Opica za sebou, hej. Daj ju dole. Počujem, keď niekto dobehne sem do pasce. Som posielal takto tieto pomalé projektily tým smerom. Sa niekto to vbehne. Niekomu tam dávam damage, ale strašne málo asi. Au. Čakám na nich, kým dojdu bližšie, aby som nemusel tam sa vystavovať. Mňa sa tu snaží trafiť, počkaj, sniper, ale Pharah s raketou a ešte Roadhog po mne pálí tie sprosté guličky. Au, dostal som raketu do ksichtu. Niekto umrel, potrebuje dostať... Štít? Ne, nepotrebuje. Nikto neumrel, no pekne. Tuším, že ani nikto neumrel. Mohli by sa odhodlať a prísť aj donútra. Mhm. Au. Tak dojdu, keď budú mať už málo času. No už idú, hen. Umrel. Sakra. Mal som double kill, niekoho to zošutovali moje veže. Pekne. Pekne. Team kill, všetkých sme zabili. Umrel mi nejaká väža? Neumrel, ale máš stále 6 väží. Teleport. Niekto práve prišiel, tu máš. Potrebuje niekto štít? Potrebuje štít? Ja mám, tuším. Ešte stále máš, hej. Ešte 2 minútky ich podržíme a mali sme byť v pohode. Dal som double kill s mojou pomalou strelou. Oh shit, už to na mňa mierí, ja nebudem tam strkať hlavu. Nejde som. Ten sniper je tam dobre. Dvaja snipery? Bacha, ide lopta. On pôjde za mnou sem, dozadu vnútra. Hej, ide. Ne, nešiel. Dobre, išiel úplne zle. Si to zničil?
A Roadhog, ne teda Roadhog, ale Reinhardt, na to pošle mu tam pár tých mojich kulí. Au! Au! Ultimate, dobre, idem sa tam pozrieť teda. Niekoho som zabil. Tak nič tam není. Á, blbé rakety. Pará. Ne, to bolo moje. A tu máš aspoň štít. Kto potrebuje štít? Tu máte štít, ty všetci. Tak, ty si ešte neumrel, čo? Mm-mm. Ja mám ešte jeden charge na teleporte. Bacha, Farah došiel. Áno, tam je vzadu. Dobre, ja je po ňom. Sniper, sniper. Hej, hej, chcela vbehnúť do nutra, on si to rozmyslela. Už došli aj ostatní. Hej, hej, ideme troška poštekli. Au, zasekol som sa. Oh fuck, zlý nápad, zlý nápad. Poď do nutra, no poď do nutra, neboj sa. Krá, nevyšlo mi to. Ah. Oh shit. Som mŕtvy. Už majú málo času. No ale dobijajú sa troška dopredu. Mm-hmm. Ale odrazili sme ich, nie? Mhm. Sú vnútri? Vyzerá to tak. No a nikto není vnútri. Nevidím ich tu. Tu máte všetci štít, kto ste to neprežili? GG. GG. Ja som sa ani neumrel za túto dobu. Ja som raz umrel akurát, že som sa snažil húknúť niekoho. Pekne. Dostal. Ultimate. Nemali to ľahké, no. Nemali to ľahké, teda no to ťažký masaker. Mhm. Dvaja dwarfovia tam boli, takže... Počkaj, idem pozrieť, že dám si na chvíľku pauzu v nahrávaní, idem pozrieť, či mám miesto na disku vôbec. Mhm. Takže teraz útočíme. Ideš zase Roadhog? No, ja stále teraz... Čím ťa môžem podporiť, tak mi povedz. Vieš čo, rozmýšľam. No tak... Klasicky, ale snaď jeden bude nejaký healer, ale ja nepotrebujem ani one. Už je, Lucio je najlepší healer si myslím, takže mm-hmm. To je super. Keď dá ultimate Lucio, tak ja môžem ísť dopredu tým pádom a môžem byť tam proste otravný. OK, tak dám si, budeme dvojitý Roadhog. Dobre. Idem zničiť všetky automaty. Ja tu budem strieľať plakovky. Dobre, sa to ničí. Vieš čo celkom ma baví robiť a zlepšil sa v mierení, že keď máš nejakú škatulu alebo tak, uh-huh. Napríklad tak s Hanzom, čo má luk, tak strieľam uh-huh. Tú škatulu a snažím sa ju trafiť vo vzduchu, vieš, viackrát. Ja, aha. A udržať ju vo vzduchu. Aj z McCree sa to dá robiť. Myslíš McSkilla? McSkill, no. Hodíš flashbank, fan. No, no, no. Kvečko dáš. Hej. Čakáš, kým sa ti objavia. Ne? Ale mne to kvečko moc nejde s tým McCreem ináč. Akože... Musíš počkať chvíľu na dobrú chvíľu. No, no, však to je to, že musíš dobrú chvíľu hodnú. A svietiš jak maják, vieš, pritom. Svietiš, no, no, no. Ale všetci sa dozaj boja, že sa chodia schovávať. Takže... Au. Okay. Hore je Junkrat. No. Chytil som ho. Masakra. Tak, dajem si troška život. Poďme dovnútra. Jau, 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 jau. Tak. Ha, mŕtva. Symetra. Ďalší mŕtvý. Ó, má tam väžu, nestihnem to. Cího som to, ha, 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 ha. Ej, ďalšia väža, au. Ó, shit. Koľko tam majú tam väžu, ja som ani nevidel, že tam má za tým väžu. Hej, hej, dve väže sú tam. Fíha, naši už sú tam. Aspoň jeden teda. Dá sa zahaknúť väža? Nie, iba Bastion sa dá zahaknúť, keď je v tej, akože v tom... Aha, jasne, jasne. Väža. Bastion sa dá, no, ale vežička samotná sa nedá od toho trpazlíka. Idem tam donútra.
Dajš, aj tu troška postrážim. Á, vieš, že tam bola. Dobre, ja som tu... Snažím sa chytiť potok. Okay, ja ty si dal Molten Core. Nemáš ultimate ešte? Ne, nemám, nemám. Dobre, ja mám koľko máš? 76% mám ja. Ja mám 90. 90? Mhm. Ale neviem, jak ho použijem. Asi len tak nejak trošku popraším, lebo... Tam by sme ich posunuli odtiaľ preč. Počkej, idem zo spodu, no, sprava. Zo spodu to je lepšie, už mám ultimate. Ja, 86%. Majú tam turret. Popraším turret. Dobre, idem ultimate ja. Dobre. Ne, žiadny Molten Core. Á, tu máš. Sakra. Idem dozadu, idem sa ohýlovať. Ja som tu. Ohýlom sa, ja som mal 6 bodov života som mal. Ale sme dali obidva ultimate pekne, najprv ty, potom ja, sme tom úplne rozprášili. To vyčistili. To bolo pekné. Mm-hmm. Čo dostal Hanzo, asi ultimate? Asi no. A ne. Ne, vežu tam dával dole, jednu. Tam niekoho trafil, pekne. Pekne. Dve vežičky dal, no. My sme do toho prášili s tým oným. Hej. Komu to dáme? Neviem. Ja dám tomu Razor Shiftovi. To ten damage. No ja, teda. Nech má radosť. Dobre, dajme ešte jeden meč. Potom dáme ďalšie video. Dobre. Snad dostaneme nejakú dobrú mapu. Dlho som nemal ten... tú anglickú, ten... Ten slova. King's Row. King's Row, to je ono. Mne sa najviac ľúbi Watchpoint Gibraltar. Že to je také dosť aj otvorené. Môžeš tam všelijak flankovať. Vieš čo, idem... nemôžem sa pozrieť, že za koho najmenej hrám. Chcel som sa, že aj som vyleveloval aj ostatných. Dám si Zariu a budem na teba dávať oné, štít. OK. A budem ukazovať tým môjim ukazovatkom laserovým na nepriateľov. Máme Defend, počkaj, dostanem je. Tam... Junkrat, Mercy... Junkrat je dobrý na Defend, no aj táto chladnička je tu. Čínska chladnička. Ten štít ináč trvá strašne krátko. Áno, trvá, to je len taký proste na malý moment, keď chceš niekoho zachrániť alebo tak. Tak veľakrát sa mi stalo, že som tak aj zachránil. Že ho dáš pravý moment akurát len. Neviem, či si videl tú, či si ešte pamätáš tú prvú animáciu, ten úplne prvé, čo bolo na Overwatch, to s tými deckami v múzeu. Ja aj neviem, či som to videl. Nevidel, to bola úplne prvá animácia na to. Neviem, ja som moc tie animácie nepozeral, jednu som tuším videl len. Čože? Ani toho vojaka som naposledy nevidel, toho soldiera. Čože? Budeš tu? Ideš dozadu? Idem do toho baraku, idem. Počkajem za tebou. Niekto keď sem letí, tak ho stiahnem. Takže nikto zatiaľ, dobre. Všetci do okolo. Už sa mi stalo, že celý tým stal na jednom mieste. Už ma ľudom, poď sem. O sakra, niekto do mňa strieľa, neviem kde je. A tu je. A hello. Hej. Fúha, on má ultimate už. To jak skoro. Dostal som ho. Si mŕtvý? Dostal ma, dal mi ultimate. Toda. Au. Bol prekvapený, že tak skoro dostal ultimate. Asi tam veľa spravil. Veľa damage. Umri! Držíme ich, alebo už sa dostali? Ne, ja som tu teraz pri tom payloade a nikto tu není. Čiže všetci sú vpredu.
Idem tam aj ja. Tam je Hanzo, uteka dozadu. Au, au, au. Jak som ho zrušil, oného. Jak sa volá. Sem poď, mám ťa. Á, on nikto po mne strieľa. Hore, hore, hore. Oh, shit. Hore je mekrý. Aj dole je jeden. Ten je jeden mŕtvý. Dostal som ho. Bacha, idú z vrchu. Vidím, vidím, vidím. Aj dole. Mám 5 player kill zatiaľ. Zadu je snajpera, moc by som tam nešiel. Ne, nejdem už tam ďalej. Sniper, be wary. Au, au. Op. Get in there. Tam je hore Hanzo. Aha, aha. Či ne, to je Genji. Ide. Oh shit, preč. Dobre. Ah, healer nám tu smažilo. Á, hodil som nechtiac, nevadí, ale junker, aby som tam mohol usmažiť. A ušiel. Tam sú hore, vieš čo, poďme troška dozadu. Idem preč, lebo už mi ja tu obstreľujú aj sniper. Dal som ti tento dik. Štít. OK, idem dozadu. Bacha. Koho? Ja ich kolesom, dobre. Ide na teba si. Som myslel, že to zničím, boha, dal na všetkých. Teda okrem mňa, ja som bol vzadu. A som prčic. Sniper mi dal hlavu, no. Oh, to bude game of the... Čo to je? Play of the game, alebo také niečo. POG. Aha. To bude určite. Si tam boli jak vráte, vráte. No, tu nás dal všetkých, krásne teda. Ty na kope. Potom ťa usmažím. Je, tri. Tam sú. Tu, prdele. Jau! Navzájom. Budem to musieť zmeniť. Počkaj, koľko mám? 51? No. 52 ultimate. Vieš čo, idem, až keď nebude ultimate, potom zmením. Dobre. Idem za tebou. OK, takže tu sú... Idem zprava. Kde sú? Tam vidím jedného len. Choď, dáme teba štít. Lasers! Aká koleso! Dobre, uničil som. Au! Dostal ma Mac. Á, žijem. Kde je Mac kill? Tu je, vidím ho, mám ho. Dostal si ho? Mám. Jau, po mne. Ne, prežil som to, ha. Tu idem dozadu. Umri konečne. Ty som rád, umri. Tak. Ja som mu dal ešte húk. Skoro som zomrel. Musím sa ohýlovať. Dostal som ho. Kde sú ostatní? Sú vzadu. Vzadu. Čo tam robia? Neviem, idem aj ja dozadu. Pome tam. S kým sa tu hrajú? A tu sú hore. Haha, dostal som ho. Pekne. Bacha, už idú. Je. Max skill je tu. Dostal som ho. Au, zasekol som sa. To ma healuje. Á, ďakujem.
Oh, max kill. Oh, shit. No, Genji. Nie, nie, nie. Fuck. Ten život, život. Dobre. Sú za tým bodom, však? Čiže ne, majú... ešte sú tu, ešte sú tu. Ale už, sú už za tlačia. Tým jedným, tak za tým jedným. Čiže majú 3 minúty. Á, už ma dostali. Majú 3,5 minúty. Á, čas zmeniť asi. Idem Bastión. Hm? Máme dvoch Bastiónov. Nevadí. Nevadí, to je dobre. Oh, shit. Super. Tam je hore. Oh, shit. Shit, sme akurát nabiť. Oh, do prčíca, bok. Idem, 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 idem. Som tu teraz tak v rohu. Dúfam, že na mňa nikto nevybehne. Zľava to mám dosť také... Tesné. No tam si, to je dobré miesto, tuším. Idem ešte troška viacej do lava. It's hard. Ne, není, dostal som ho. Á, pekne. Genji. Kde? Tuto išiel. Oh no, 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 no. Do prčíc, zostali ma. Čo ma zabilo? Prežil som to. Á, už som bol za rohom, sakra, sprostý snajper. Dobre, zabil som toho, no, Genji je tu za nami. Hej, hej. Never mind, už je preč. Mám ultimate, asi popnem ultimate a zmením sa asi na niečo iné. Teraz ešte není dobrý čas na ultimate za chvíľu. Povedz mi, kedy tam bude veľa. Oleso ide na nás. Dobre, zničil si. Kde je, hore? Shit, na boku je vnútri tento McCree. It's high noon. Teraz neviem, kam mám ísť skôr, či naľavo, alebo napravo. Dobre. Mám som sa nabiť, že lava ide ten tok ninja. Nič presunieme sa, lebo som na tom dosť blbo. Jak sme na tom 40 sekúnd ešte. Super. Koleso, áno. Dostal som ho. Dobre, super, dík. Kde sú, kde sú? Á, z tej strany Junkrat. Junkrat. Dobre, hentene je mŕtvý. Bude overtime za chvíľu ešte asi. Snažím sa tam ešte troška kropiť do toho rohu. Teraz mám boost damage. Ide sem oni. Hej, snažím sa mu to rozbiť. Time. Musím ísť nabok, lebo do mňa dávajú. Ešte idem... Ultimate. A ešte nemám ultimate. Á, žiadne také. Yuji o... Pekne. Uf. To bola, dobre, fajná, to bola fajná Gamesa, ale držali sa. To je to presne, čo nás hodil ten tu koleso, keď na všetci stáli po kope. Hej, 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 to je ono. Alebo ne? Hej, hej. Je to ono. Bum. A jak si na všetci, ono efektne, ono. Ja sa rozpestli. A mňa potom dalo, mňa zabil sniper. Á, 40 kill participation. A ty máš enemy hooked 50% na akurácii, tak dám to tebe.
No ja dám za tebe. Dobre, ukončíme video. Dúfam, že sa vám všetkým táto časť páčila. Tu bol Vlado Portos a Juraj. Čaute. Majte sa.